A čude se, ja do každej veci ľud nemiešam. Ja osobiste očakujem od jedného človeka, keď sa dal do jednej funkcie voliť a majú istú zamovitosť, to sú tiež vo svojej zamovitosti vedomé a za niečo činí a ty spýta niečo presadiť. Štož naše serbstvo nastúpa, mám jaskoro tu začať, so to všetci so boli spaduje. Toto treba nebo było, gdyby oni swoje żywo czynili. Spoznać, jak tu ten system, w którym żywi, jak eksistuje. W tym systemie możesz jedność nešto przesadzić, gdyż jest to zakon zakotwione. A ja wiem, co jest domovina, v ktorej som ja od leta 1947 od naleča som ustal. Za tuto tovarstvo žádne, nemôže si niečo preč, ale ničo žádať. Jeli je to zakotvené, potom môže, ja tiež se mi žádať za nekaký nemský zamovitý doby najprv se to zákon obladáša páč, potom mám sa ja mieč a nemôže nič zdaloka nekakú šulu zauriť, alebo preč ju srbskú radonu preč. Takže to sú časy, to je na katastrofa. To nás ja žádám, zase oni skončili, tí ľudia, ktorí tiež v srbskej zime dere media a v domovina zase oni zromadne sa synu a praja to a tam, to je niečo zromadne a v tým dobu sa je kompromis namakať. A potom si by žádal, že v Zakse je zákon, že serbstvo opravdu počkýt stata staj se zakonským pokladom. Jak to nič raz nebude, jak budete učiť doma ostať.